Ja si myslím, že tak ako štát má nejaké národnoštátne záujmy v hospodárstve, bavíme sa pri vodách, že štát by mal zabrániť, aby tam bola nejaká skrytá privatizácia. Proste štát má strategické záujmy a ja si myslím, že ich má aj v oblasti kultúrnej politiky a naozaj si myslím, že existujú na Slovensku kultúrne pamiatky, ktoré by mali byť v rukách štátu. Poprvé preto, lebo vieme tým pádom tam nasmerovať oveľa viac finančných prostriedkov na ich údržbu, na ich rozvoj. Sami viete, že v minulosti napríklad Bratislavský hrad bol bez strechy, bol polorujná, pozrite sa, ako dnes je opravený. Takýchto ruín na Slovensku máme kopu, ktoré v živote sa nedostanú do lepšieho stavu, pokiaľ budú len v majetku miest a obcí, alebo nebude štát za ne mať finančnú zodpovednosť. To je teda vec, ktorú si myslím, že naozaj máme dôvod posunúť na úroveň, že štát bude mať v týchto strategických kultúrnych pamiatkách majetkový, by som povedal, 100% vplyv. Pokiaľ ide o hrad Devín, tá kauza je známa. My sme rok dozadu bojovali s progresívnym vedením mesta, pretože Matica Slovenská chcela, tak ako sa to každý rok robí, od čias v podstate Štúrovcov je tradícia, že sa vychádza na hrad Devín. Vtedajší magistrát, teraz ešte tento existujúci, im zakázal tam priniesť vlajky Slovenskej republiky. Matica o tom jasne reportovala. Následne ja, vzhľadom na to, že kopu ľudí bolo pobúrených, sme urobili výstup na Devín. Ešte pár hodín predtým nám avizoval magistrát, že nás tam s vlajkami Slovenskej republiky nepustia. A vtedy som povedal, že ak budem niekedy mať možnosť do toho niečo hovoriť, tak určite otvorím tému, aby táto dominantná strategická kultúrna pamiatka sa vrátila do rúk štátu, aby progresívne Slovensko, ktoré vedie mesto Bratislava, neurčovalo, že kto si tam môže a nemôže zobrať vlajku Slovenskej republiky. Takže v tomto ja nehovorím nič iné ako to, čo som povedal. A osobitne si myslím, že aj investície, keď si pozrite, ako vyzerá starý amfiteáter v tej lokalite, to je jedna hanba. Myslím si, že mesto dokázalo, že nemá nejaký dominantný záujem sa o tú pamiatku nejak starať a práve preto si myslím, že na týchto kultúrnych pamiatkoch by malo byť oveľa väčšia investičná činnosť v záujme nás všetkých. To znamená, táto téma nie je, aby nás rozdeľovala, práve naopak, tie pamiatky patria úplne všetkým občanom. A myslím si, že aj treba oveľa viac zabrániť tomu, aby napríklad sa s nimi obchodovalo. Viete, že tu existuje spoločnosť cudzého štátu, ktorá tu skupuje pamiatky. Tých pamiatok na Slovensku je také množstvo, že samozrejme, že nie všetky sa dajú udržiavať, ale práve preto musíme ako štát povedať, tento zoznam kultúrnych pamiatok je štátny, budeme sa o to starať. Takže napríklad okrem hradu Devín už máte aj nejakú inú pamiatku, ktorú by ste tak chceli? Ja som to otvoril ako hrad Devín. S niektorými kolegovcami z vlády som sa o tom rozprával. Oni povedali, že je to dobrý nápad s tým, že ale môžeme rozšíriť aj otázku o iné kultúrne pamiatky, ktoré sú možno zrúcaniny a ktoré vieme, tak ako v minulosti sa sanoval Bratislavský hrad, ktorý bol bez strechy, ktorý bol vyhorený, ktorý bol ruina, tak takýchto napríklad hradov na Slovensku máme viacero, ktoré ja si úplne viem predstaviť, že ich budeme vedieť napríklad dať pod strechu. Napríklad na Ministerstve životného prostredia máme tzv. Modernizačný fond, ktorý tiež by sme vedeli určitú časť peňazí vyčleniť na energetickú obnovu niektorých kultúrnych pamiatok. A to sú naozaj peniaze, ktoré sú významné a ktoré dnes absolútne nikto nevie nasmerovať do tých pamiatok. Preto, lebo ja to chápem, že mestá a obce dnes majú úplne iné priority, majú iné proste dôležité veci, čo potrebujú riešiť a nie tieto investície, ktoré sú naozaj obrovsky nákladné, ak to máte robiť fundovaným spôsobom. Sú to nenávratné investície, veď obnovíte strechy, vnútro, fasády, veď to sú naozaj, to nie sú jednoduché záležitosti a zase budeme to musieť naozaj riešiť spôsobom, že štát pri týchto pamiatkách viacerých do toho bude musieť vstúpiť. A osobitne vám poviem, ja som z mesta Modry, môžete sa ísť napríklad pozrieť, ako vyzerá miesto podstrelenia Ľudovita Štúra. Tam sa neviete dostať, to je nevykosené, tam sú len šípky. Teraz už sa robí architektonická štúdia. Našli sme peniaze na výstavbu tam pomníka. Verím, že to ohlasíme počas rokovania vlády v Modre, ale to je exemplárny príklad toho, ako proste samosprávy sa nevedia o to starať. Už ste zachytili aj nejakú reakciu z mesta? Vyzerá teda, že toto nebude úplne jednoduchá diskusia s vedením Bratislavy? Tak ja očakávam, že oni nepovedia, veď dobre, oni budú rozprávať, že sa o to perfektne, príkladne starajú, tak bol som sa pozrieť na ten starý amfiteáter, nesúhlasím s týmto názorom, podľa mňa ten areál je dosť významne zanedbaný.
My všeobecne musíme otvoriť otázku zvýšenia tej kultúrnej identity aj na týchto kultúrnych pamiatkách. Viete, z Francúzska, z Nemecka, z iných lokalít je úplne bežné, všade vejú zástavy, aspoň jedna na stožiari. V týchto nenájdete tam nič také a myslím si, že je to úplne normálne a nerozumiem úplne tomu, že prečo mesto by sa chcelo tváriť, že štát so svojimi finančnými prostriedkami nevie do toho zainvestovať oveľa viac ako oni. To, že to po toľkých rokoch vyzerá tak, že ani ten starý amfiteáter tam nie je vybudovaný, tak úplne neviem vlastne, v čom tá starostlivosť až tak vyzerá. Vy ste naznačili, že by ste chceli aj meniť zákon v septembri, čiže je v rámci už koalície nejaká debata, že sa bude meniť zákon o štátnych symboloch? Ja som tieto otázky už v rámci zostávania vlády kolegom hovoril, že proste pre nás to je téma pre politikov, ktorí sme vo vláde za Slovenskú národnú stranu. Riešil som to s pani ministerkou kultúry v podstate od prvých dní, že tieto veci budeme musieť dať na stôl. A teraz je obdobie, kedy s tým určite s nejakým návrhom prídeme. To, čo chcem povedať, je, že preferujem, aby to bol vládny návrh zákona, nie poslanecký, aby bola na tom úplne že zhoda a s tými pracovnými nejakými základnými debatami, ktoré som mal aj s niektorými kolegovcami, vyzerá, že s tým problém nebude a samozrejme, že si ani ja neviem úplne predstaviť, ako by nejaký politik mohol mať problém s tým, že štát, všetci občania Slovenskej republiky vlastne budú vlastníkmi nehnuteľností, ktoré sú naozaj že národným kultúrnym majetkom všetkých. Ale neobávate sa toho, že na to nebudú peniaze? Predsa len keď sa o niektoré kultúrne pamiatky, aj dajme tomu Devín, ale aj iné, stará nejaké mesto, nejaká obec, tak to nezaťažuje ten rozpočet štátny? Takto príjmy mesta a obci, veď vidíte, že v podstate sú nápojené na to, že koľko im štát posunie. Žiaľ, naozaj tá decentralizácia na Slovensku neprebehla úplne šťastným spôsobom, čo sme videli napríklad, keď bolo rokovanie vlády na Orave, tak sme museli riešiť 11-tisícovú položku mesačne pri poliklinike v Námestove a VUC Žilina nedokáže mesačne poriešiť problém za 11 000 eur a posúvajú to na úroveň vlády. Veď to je smiešné a žiaľ, tu sa naozaj bavíme o investíciách za desiatky, stovky miliónov eur do budúcna, ktoré naozaj tú identitu týchto pamiatok nielenže zachovajú, ale zvýšia a určite som presvedčený, že štát má nedozerne väčšie finančné možnosti ako jednotlivé samosprávy. Naozaj si myslím, že aj samosprávam to pomôže. Viem si predstaviť aj nejaký model spoluzaangažovanosti, viem si predstaviť, že príjmy nech z toho majú proste oni, ale tie náklady v záujme toho, aby to nechatralo, tak štát by mal vedieť pokryť. Čiže len tak v stručnosti to znamená, že nie ide len o nejaký spor s Valom, o tom hrade konkrétnom Devín, ale vo všeobecnosti. Z môjho pohľadu to je o všeobecnosti a samozrejme, že najvypuklejšie to bolo, keď nám pán Valo vlastne bránil zobrať zástavu na hrad Devín. Tak vtedy tá debata naozaj vznikla na úrovni jeho a Matice slovenskej. To sa ešte nestalo. Ja si nepamätám, že by toto niekto riešil, že im zakážu zobrať vlajky. A sám, keď som organizoval s priateľmi ten výstup, kde došiel vtedy aj Robert Fico a opozícia, tak ešte pár hodín predtým dávali vyjadrenia, že nás tam nepustia, pokiaľ budeme mať vlajky. No tak vtedy som im odkázal, no tak za toto si môžete byť istí, že sa maximálne politicky v tom budeme angažovať, aby už nikto takýto trápny, dehonestujúci moment, že Slovákom niekto bude brániť na území Slovenska vyviesť vlajky na miesto, kde ich vyniesli naši predkovia, kde boli Štúrovci a podobne a kde ešte prišiel na prvý bod vstupu na územie Slovenska svätý Cyril a Metod, no tak len naplňam to, čo som povedal a zatiaľ ja nevidím na úrovni politickej žiaden odpor voči tomu a samozrejme, ale že budeme musieť túto debatu viesť aj na úrovni politickej ešte v koalícii. Ak môžem krátko politiku,